Maria Koliková môže jednoznačne rátať s našou podporou. Počúval som teraz jej vystúpenie a myslím si, že logicky a vecne a presvedčivo odôvodnila, respektíve vyvrátila všetky výhrady voči nej, podozrenia. Myslíte si, že bude stačiť autorita pána premiéra, aby to vyvrátilo Voľanu? Áno, myslím si, že bude stačiť samozrejme v kombinácii s jej vysvetleniami a objasneniami. Ešte nevystúpil stále pán premiér nejako verejne, nehovoril o Marii Kolikovej, mal by tak urobiť, zastať sa jej? To sa spýtajte, ja ho prosím vás, kedy vystúpi a čo bude, ja vám odpoviem otázky, ktoré sa týkajú. Vy ste boli ráno na tej vláde, vláda vyjadrila podporu, teda odmietla ten návrh opozície. Vy ste napríklad hlasovali ako, alebo minimálne ten, kto tam zo Sasky bol? No, my sme hlasovali za ten návrh. Čiže aj vy ste boli? Nie, ja som tam nebol, bol tam Braňo Gröling. Mali sme 9 hlasov pokope, tak už nebolo treba tam chodiť na tento jeden bod, ale vláda teda sa jednoznačne postavila za Máriu Kolikovú. Tak ono to bolo online, čiže nebolo kam chodiť zase? Nie, to nebolo. Nebolo? OK, pardon, tak sa ospravedlňujem. Dobre. To ja tam nebol ani Igor Matovič, nemáme to odkiaľ overiť, tak sa pýtame. No nie, ani ja som tam nebol, čiže nemám odpovedať na toto.